daj vytrať. Daj vytrať. Dobre. O, výborné. O, super, Hauko, ja. No, ale to je dobre, kamarát, že teraz už tak dobre. Aha. Vyhral. Vyhral. Čo? Vyhral. Katka na tento a tak, že ho dáš, robíš držať na krátko a na túto vzdialenosť opustiť. Nie až na celý, len na pol. Uvidíme, či to zvládne. Dobre, kúde. Tak teda pokročili tí psi na môj dušu dneska riadne. Pojí sa aj držiaky. Výborný. Aj šľachtovice, hej? Dobre, ale koniec.